Každá séria musí raz skončiť. Samozrejme, dúfam si povedať, keby sa tento zápas hral v Nitre, tak táto séria pokračuje ďalej, ale viac už tomu nemám čo dodať. Napriek tomu super mal dve veľmi dobré hráčky, ktoré v podstate podali výkon, ktorý rozhodol tento zápas. Nám chýbalo viacero hráčok, aj čo sa týka striedajúcich možností, čiže po tých chorobách, ktoré momentálne máme, tak sme nemohli tu mať širší káder, čo sa podpísalo na tom, že nebolo vlastne plnohodnotníkov vystriedať, takže napriek tomu všetkým tým okolnostiam, ktoré tu boli od začiatku, sme sa nezdávali a bojovali sme dokonca, aj keď si myslím, že ako naviac by sme sa už asi nedostali.